Pán chlap si vždycky poradí. Ako sa vám natáčalo? Mne sa super natáčalo. Zle. Super. Dobre. Výborne. Super. Zle. Dobre. Dobre. Ešte niekto? Daj si mi. No tak ja by som sa vás chcela pýtať, že prečo sa vám natáčalo zle. Tak kto to povie? Lebo sme sa opakovali. Lebo sme to 500 krát opakovali. Pozerali ste seriál Prázdniny? Áno! Počkaj. Páčil sa vám? Áno! Akú postavu si robila, alebo čo si robil? No? Hádzal som guličku pri kalendár. Dobre. Ja? Ďakujem. No, vyprávali. My sme sa naháňali. Hrabal som sa v peračníku. Ja som sa rozprával so sesternicou. Nám sa natočil dobre, žiadol. Hej. Hej. Ale je to asi aj pre všetkých také ťažšie, keď je tu viac detí. Vždy je to ťažšie, keď je viac ľudí v obraze. Normálne, natočiť. A kde je lepšie, na kopaniciach alebo v škole? Na kopanicie. Asi tak. Právny chlap si vždycky poradí.